Je 14. február, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić dnes pri príležitosti Dňa štátnosti prijal blahoželania od početných svetových predstaviteľov. V gratulácii od Josefa Bidena sa okrem iného uvádza, že budovanie úspešnejšieho a stabilnejšieho západného Balkánu je v záujme Spojených štátov aj Srbska a že sa v priebehu budúceho roka teší na dosiahnutie tohto cieľa posilnením regionálnej energetickej bezpečnosti a rozšírením hospodárskych väzieb. Ďalší predstaviteľ z Ruska, Vladimír Putin, napísal, že verí v ďalšie všestranné silnenie rusko-srbského strategického partnerstva a v rozvoj konštruktívnej spolupráce v rôznych oblastiach. Blahoželal aj prezident Číny Xi Jinping, ktorý zdôraznil veľký význam vzťahu medzi Srbskom a Čínou. Emmanuel Macron zaželal, aby aj v budúcnosti Francúzsko a Srbsko pokračovali v mimoriadne dobrom vzťahu, najmä prostredníctvom ekonomických projektov, vrátanie blížiaceho sa Expa. Blahoželanie poslal aj turecký prezident Recep Tayyip Erdogan a ďalší. Prezident Aleksandar Vučić pobudol dnes v Niši, kde sa zúčastnil na prezentácii zbraní a vojenskej techniky vojska Srbska. Pri tej príležitosti predstavili elektronický akčný systém tzv. Repelent, určený na boj proti dronom. Na prehliadke vojenskej techniky v areáli Niškej pevnosti bol prítomný aj minister obrany Miloš Vučević a náčelník generálneho štábu vojska Srbska Milan Mojsilovič. V Niši sú vystavené bojové aj nebojové systémy, početné zbrane, vojenská technika a výrobky srbského obranného priemyslu. Návštevníci majú možnosť vidieť prehliadku bojových vozidiel a dronov a ukážku práce so služobnými psami. Vstup na výstavu bude bezplatný do 16. februára. Nový veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku, jeho excelencia Michal Pavúk, už absolvoval svoju prvú pracovnú návštevu v Srbsku. Jeho kroky viedli do Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, kde ho privítala predsedníčka Národnostnej rady Dušanka Petráková a koordinátorky Národnostnej rady. Veľvyslanca sprevádzala jeho zástupkyňa Monika Podsklanová-Šuhajdová. Pri tej príležitosti sa obe strany zoznámili a vytýčili si podnetné témy na ďalšie rokovania a budúcu spoluprácu. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici pri kontrole v doprave zistili niekoľko priestupkov aj v staropazovskej obci. Zastavili 37-ročného šoféra auta značky Volkswagen zo Starej Pazovy, ktorý bol pod vplyvom amfetamínov. 41-ročný šofér auta značky BMW bol pozitívny na kokain a nemal vodičský preukaz, ktorý mu bol v minulosti odobraný kvôli trestným bodom. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy aj kvôli svojej bezpečnosti, aj kvôli bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Do budúceho piatka do 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmôt. Liter dízlu teraz stojí 205 dinárov a za liter benzínu šoféri zaplatia 184 dinárov. Oproti minulým dňom benzín zdražil o 3 dináre za liter a rovnako aj dízel o 3 dináre. 15. a 16. február máme v Srbsku štátny sviatok, Deň štátnosti Srbska. Podľa zákona sú to dni pracovného pokoja. V Starej aj Novej Pazove bude mať službu oddelenie všeobecnej medicíny spolu s lekárňami v čase od 8. do 14. hodiny. V Starých Bánovciach všeobecná medicína od 8. do 14. a rovnako tak aj pediatria v Starej Pazove. Rýchla zdravotná pomoc pracuje 24 hodín denne. Dialýza podľa ustáleného rozvrhu. Škôlky a školy budú vo štvrtok a piatok zatvorené, rovnako nebude otvorená knižnica Dosytea Obradoviťa. Z verejnokomunálneho podniku Čistoťa oznamujú, že 15. a 16. február v týchto dňoch sa nebude z domácnosti v Novej Pazove vyvážať odpad, okrem veľkých nadzemných a podzemných kontajnerov na verejných miestach. Tržnica zajtra bude otvorená ako obvykle. Pohreby sa zajtra nebudú konať, až od piatka sa bude pochovávať. Obidva sviatočné dni sa nebude platiť za parkovanie. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia zajtra a pozajtra nepracuje, rovnako zatvorené budú banky. Dopravný podnik Lasta sa bude riadiť podľa nedeľného grafikonu. Obchody a butiky poväčšine budú otvorené tak ako zvyčajne.
Kvôli možnosti vypuknutia požiaru vonku na otvorenom priestore, oddelenie mimoriadnych situácií v Sriemskej Mitrovici apeluje na občanov, aby neohrozovali týmto spôsobom svoju bezpečnosť ani bezpečnosť okolia. Na území Sriemu bolo za posledné 2 týždne evidovaných 42 požiarov, z nich 27 vonku. Požiare môžu zapríčiniť veľkú materiálnu škodu aj na objektoch v okolí. Podľa údajov oddelenia pre mimoriadne situácie v roku 2023 bola dôsledkom požiarov zapríčinená 4-krát väčšia materiálna škoda než v roku 1922. Konkrétne predminulý rok išlo o 52 miliónov dinárov a v lani až 218 miliónov dinárov. Spomínané oddelenie v spolupráci s políciou budú kontrolovať plnenie protipožiarnych opatrení na otvorenom priestranstve a proti osobám, ktoré nerešpektujú zákaz spaľovania odpadu a zvyškov rastlín, budú podávať priestupkové oznámenia. Pokuta sa pohybuje od 300 tisíc do 1 milión dinárov pre právnické osoby a 10 tisíc dinárov pre fyzické osoby. Každý deň v našej krajine jedno dieťa ochorie a diagnóza znie rakovina. Ročne je to približne 300 detí, pričom týždenne priemerne jedno dieťa s touto diagnózou umrie. Aj keď je liečba dlhotrvajúca a náročná, vyliečiť možno až 80% malých pacientov. Pri príležitosti Svetového dňa detí postihnutých touto chorobou, kolegovia z RTV Stará Pazova sa stretli s 22-ročnou Aňou Vujničovou z Vojky, ktorá našťastie vyhrala tento boj s nádorom na malom mozgu, ktorý jej bol diagnostikovaný pred 5 rokmi. Pre jej mamu Živanu to bol najskôr obrovský šok. Po rýchlej diagnostike čakali na operáciu a potom Aňa absolvovala chemoterapie aj ožarovanie. Celý proces bol ťažký, ale výsledky sa zlepšovali a mala okolo seba silnú morálnu podporu. V staropazovskej obci podporu pacientom a ich rodinám poskytuje napríklad združenie Zagrli srdcem Nikola Vulinovič zo Starej Pazovy, ktorého predsedničkou je Liliana Vulinovičová, mama, ktorá kvôli tejto chorobe stratila syna. Ako pre RTV Stará Pazova povedala špecialistka pediatrie doktorka Mária Rujanovská z Domu zdravia, maligné ochorenia sa dnes rýchlo diagnostikujú a u detí vo veku od 2 do 5 rokov sa najčastejšie vyskytuje leukémia, ktorá sa relatívne úspešne lieči. V staropazovskej obci je aktuálne 12 detí, ktoré mali alebo majú rakovinové ochorenie. Dávame vám do pozornosti pokračovanie cyklu prednášok na Starej evanjelickej fare v piatok a sobotu 16. a 17. februára od 18. hodiny sa bude konať v poradí tretia a potom štvrtá prednáška pod spoločným názvom S archeológiou z minulosti do budúcnosti. Prednášateľom je bádateľ Siniša Malík, ktorý svojou retorikou, obsahom a bohatou fotodokumentáciou vie zaujať publikum. Pred každou prednáškou sa prihovoria aj doktor Daniel Živkovič, ktorý odprezentuje vždy nejakú zaujímavú tému z oblasti zdravotníctva a ponúkne cenné rady a odporúčania. Kto sa zúčastní aspoň na 4 zo 6 prednášok, čo treba dokázať podpísanými kartičkami za účasť, dostane zdarma ako darček cennú knihu o archeológii. Najbližšie túto možnosť budete mať teda v piatok a sobotu 16. a 17. februára o 18. hodine. Stará fara, vstup je voľný. Ešte jedna zaujímavosť. V Báčskom Petrovci sa konal medzinárodný festival klobás pod názvom Klobasa Fest. Súťažilo rekordných 100 tímov nielen z Vojvodiny, ale aj zo Slovenska vo výrobe čerstvých aj smažených klobás. Prebiehala súťaž v pražení škvariek či vo výrobe masla. Putovný pohár a prvé miesto získal tím Združenie Petrovská klobása Pavčok. Porota udelila aj ďalšie ocenenia. V kategórii Najveselší tím zvíťazili súťažiaci zo Starej Pazovy, ktorí si dali meno Sinčokovia Stará Pazova. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do 8-finále ATP turnaja v Buenos Aires, keď v noci v prvom kole zvíťazil nad Francúzom Arturom Filsom 6-3, 6-4. Zápas trval 90 minút. Fils je v rebríčku 36. najlepší tenista sveta, Lajovič 58. Išlo o druhý medziosobný duel srbského a francúzskeho hráča a prvý triumf Lajoviča. Turnaj ATP v Buenos Aires sa hrá o prvú cenu vyše 642 tisíc dolárov.
Štvrtok v Starej Pazove polooblačný, do obeda prevaha oblakov, po obede viac slnka. Teplomer ukáže od 2 po 12 stupňov. Slabší vietor bude mať premenlivý smer. Na záver kalendára zo pár mien. Dnes si pripomíname Valentína a meniny má Velemír. Zajtra je štátny sviatok, deň štátnosti Srbska. Pripomíname, že kvôli dvojdňovému štátnemu sviatku nebudeme vysielať správy po slovensky. Prihlásime sa s nimi až v pondelok 19. februára. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme príjemný zvyšok dňa.